Takže čaute, moje meno je Balmier a ja vás vítam u môjho prvého videa z modpacku, jak sa to volá, Adventurecraft? Áno, Adventurecraft. A som tu s týmto tu se zeleným oným prasatom, či čo to je. Vyvládol som na to svojim orekom. Počkej, ten orek polož. Ten orek polož, jo? Jako... Neviem, na ktorý... Ale ja to mám na sedmičke, keď to stlačím, tak mi to ukáže quest. Počkaj, tam to má. Položíš ten orek, tak dostaneš takú správne malý dom. Ale neviem, ako položím. Jak som to položil. Na mňa vidíš ma. Vidíš, a tam máš veci. Je to v pohode, no troška sa to bude sekať, ale to snad prežijú diváci. Ó, nejaký meč mám. Kirisor, a ja mám malý kľúč. Kľúč a voľaký Kokry Sword. Toto je meč a toto sú veci, ktoré sú potrebné na quest. Jaj, a ja questy jak zbadám. Už si tam questom. Takže keď ti otvoríš quest, sú tam 4 položky. Adventure, A jak to otvorím? farming, Impedo, monster healer, redstone engineering. Dobre, No už. Quest. áno, a ten prvý, ten beginning, adventure. Adventure, no. A čo s ním? Tak ešte na ňo máme, takže to je taký smith. Takže quest, adventure, jaj, už to vidím. Jak to claimnem? Text and something. Čo dál. To nejde, píše pri tom incomplete. Počkaj. Musím to dať do hotbaru. Do hotbaru to musíme dať. Ne, čakaj, ja skúšam. Alebo to musíme vykraftiť. Tak máme všetko. Neviem. Ináč, dal si ma do party alebo ne? Aby sme mali spoločne tí questy, lebo ja to tu nevidím. Musíš ma tam asi pozvať. Som pozval, že som dal 7 na party a... nejsi, aha. No tak to bude asi tým, no. Skús ma pozvať. Invite Balmier for... A tie čísla nezabudni. Poslali, no A a... už to tu mám. Dobre. Skúsime to teraz. Teraz quest, a keď tam adventure. Nejde to proste. Dobre, tak sa vykašlíme na questy. O kurva! Ne, to bude zase to... No. Jaké no. Že oh no, tu som videl, tu vidím už stencil table, part builder, tool station, story station. Ajajajajaj. A to je ľahké na vyrobenie. Jaj. Ja som aj nepozeral, čo tu poradne všetko je za mody. To tu rýchlo popreklikam, to bude ešte peklo tento modpack. Si myslím. Že ja som sa dal do niečoho ukecať. No potom, tam je ešte oné. V tom dome tam máš ešte hore takú, že povalu a tam máš onú kruh, Jaj. ktorá sa dá otvoriť iba s tým kľúčom. Ja tak to je easy ten crafting station. Áno, čak asi prečo to tam je, ne? Teraz koho je koho barák? Hej, ja mám skill. Plus srdca. Klasická technika. Dostal som nejaký achievement, neviem za čo. To som ja dostal. Jaj, vlastne. Dobre, ticho. Spieva sa. Ale tie lagy sú strašne celkom.
Tak to skúšať radšej nebudem. To mám, jak mám otvoriť tú bednu s tým kľúčom? Áno, Mám nejaký skill orb a her teda čo? to je kus srdca, keď máš 4, tak si urobíš extra srdce. Jaj. Skill orb, to je myslíš, že si skill. Okej, my sa to srdca. A ten skill orb je k čomu dobrý? Ten je na skill. Sa musí pozrieť, ako použiješ. Ja som na neho klikol a dostal som achievement. A mám level 1. Idem na drevo. A pečkom to otvoríš. Pečkom. Pečkom si otvoríš easy. Ja už to vidím. Keby som teraz ešte rozumel po anglicky. Aha, tak ten skill, ten basic technique robí, že môžeš robiť combo. Jaj, dobre. Je tu aj trikapitátor, alebo trikapitátor tu není? Myslím, že je, myslím, že som ho sem dával. Uvidíme. O, našel som nejaký kostol, a to bude asi dungeon, ne? Keď ukáž, Tu pri mne, pri stromoch, v savane. akože tu je Legend of... je tu Legend of the Zelda mod, takže to môže byť kľudne aj Afrika, Horka. To sa bude hodiť, to zeber. Aha. To je ten kostol. Ajajaj. No to vyzerá jak nejaká väža. Budeme musieť vykraftiť nejaký blank pattern. A To je ľahké. tak to vykraftí a budeme mať druhý stolík, lebo ja už som ten crafting station vykraftil, lebo nám chýba jeden stolík. Posuneme sa najprv dole z toho, do toho tvojho kostola. Môžeme. Ale najprv si spravím aspoň drevený krompáč. OK. Takže tak, Je to staré Minecraftačky. že nostalgia. Jo, nostalgia. Jak sa do toho teda dostaneme vôbec? Prekopat. Tak ja sa idem pozrieť, či to není vchod. Pozrieme sa, aj tak vracajú bloky naspäť. No vidíš, musíš sa tam dostať normálne. Ja som sa tam prekopal už, som tam. Našiel som dvere. Počkaj na mňa! Našiel som dvere, keby ťa to zaujímalo. No tak idem do dverí, ne? Tak choď. Že... Ja zatiaľ budem les hore, uvidíme, či tam bude niečo zaujímavé alebo ne. celé z toho bolí. Tu, hore je pekná tma jakoby. Počkaj, on je stavičný. Možno máš vlaky, lenže ja ich mám dvojnásobné. Čak, áno. Som hore a... tam dačo je? Dva. Neviem. Nejaké drevo. Využijem svojich 15 drev. A tu sa tam pozrieť. Idem za strechu. Ja nevidím, že by tu dačo bolo, ale uvidíme. No, už sa to tak nalazuje. Vyzerá to tak, že tu nič není. Že sme sa myšli zbytečné. Ešte to ide dole. Som na streche. Nič tu není. Zbytečne sme... Není tam ani... To verzia je z 2010. Však ja vím, ale chápeš. To chápem, a poďme nájsť nejaký iný biom, kde není toľko trávy. Tu nejdu otvoriť normálne achievementy?
Jaj, tuto funguje, on je klasický, jak stará doba. Že to musíš normálne dať SC a tak si to otvoriť. Vanilka. OK. Dobrý asi achievement, čo? To je fakt dobré. Ale nechcem to zakriknúť, ale pomohlo to, keď som to spravil, nevracajú sa mi bloky. Chceš nehoď nejaké, Jo, ich mám len 12, tak tu máš 6. začať prijať nejaké drevo. Hm. Si už stratil toľko životov. No jo. Tu máš 3 tyčky. Bol damage. Poďme nájsť nejaké lepšie mesto, kde si spravíme base. To je cool, že to tam vidíš normálne, že jak to tam craftíš a to není... To je v tom druhom craftingu. Aspoň myslím. Máš. Alebo je to inakší mod, jedno. Jo, je to tam vidieť. No ale nemám tyčky. Si hoď si dve, na. Už mám. Musíme nájsť nejaké lepšie mesto na base. OK. Ja som videl to z toho oného workbenchu. Padli dva, ne jeden. Jaj. Uvidíme, kam se dostaneme. To tam tárie. To je pavúka. Počkaj ma, To čo je? počkaj na mňa. Našel som nejakú keramiku, či čo to je. Joj, To váži, to roz... kde si? Poď sem, čo ti ukážem. Tak si s ním držíš, to rozbiješ a hoci. Ne, stoj. Au, Ja mám malo hapek. sorry. Si ťa nechcel hitnúť. Sorry, ja som ťa fakt nechcel hitnúť. To je žena. Snaží musíme hádzať. Čím ich môžeš rozbiť. Tak to je dobrá vecička toto. Jaj, ja som to skúšal a nič. Tak to niekedy spadne niečo spadne. Čo ma hituje za To bolo z rukou kľud. výpadný. To bolo z rukou kľud. Čo švereš na tú horu, keď ju môžeš obísť. Neviem. Ale keď už som sa tu začal kopať. Ja ju obídem. To čo je pelikán? Na, Nepstroští, čo to je, ja neviem. na. Je to tak, je to večera. Kde je? Kde je? Ja som ho hitol som a nikde není. Mám maso, mám maso, mám maso. Super, ja ho zabijem a maso získa on. Ja som ho zabil, on to spadal, ale žil ešte. Čak ja vím, ale ja som ho nahitoval. Za chvíľku nebudem môcť utekať, lebo budem mať 3 hungerbary. Ja som našiel čangerov. Mám srdce, čo s tým spravím? Asi sa mi už aktivovalo. Z toho Zelda modu mám ďalší smarák. Zombík ma tu nahána. Pozor, Ja mám mega lucky. ja tiež. Au, Vešol si mi pred zombíka. sorry, Pohoda. sorry. A jak čo? Nič, niečo som Bek. už budem mať plné hápka aspoň. Na. Tam máš oné ze zombíka maso. No ďakujem. No máš radšej aj na budúce. So,
Tu je pri mne. Dobre. Prestaň to po mne hádzať. Sorry. Ty máš tak málo hápek, jo? Ja som tam dával styk a normálne, chápeš. By to laglo, že sa to nevypalovalo. To je mi jedno, nech sa to vypeče. On mi to čornul, potrebujem jedno maso. Nech mám full hapka. Ja chcem. Dobre, mám. Ne, aby som aspoň niečo mal. Dobre, však to posledné maso ti tam nechám. Dobre, ja už mám plné hapka. Ja ešte ne, ale našiel som strašne veľa oných vás. A nič z nich nepadlo. To je random. Ešte sa počíš prenášať nahor, ja to idem opiť. Tak si... Ja to obídem. Ja natočím do budúcna nejaký piesek. Ja natočím... Tak ho zabij, ja teším pre nás piesek, keď by sme chceli stavať náhodou barák. Natočím tak a... Natočím pár piesku a to stačí. Jaký hlúpy pavúk, vôbec na teba neútočí, tak ho zabijem. On útočí, len sa to až tak laguje, víš. Ne, on stojí na meste a čuky na teba. Aj. O, mám emerald. Najda, mám sa nehýbe, prečo má pol hápka. Creeper! Už vidím svoje veci, akurát jeden. Nice, paradička. Ale je tu pavúk, to sa mi nelúbi. Poď mi helpnúť, ja nemám veci. Ja nechci znova umrieť. Na pavúka. Ja som tam, kde som umrel, akoby. Ne. Fú, zostalo mi srdiečko, ale zabil som pavúka. No jasne, mám tu hrob. Fú, žijú. Potrebujem si niekde... Kde si potrebujem si vypec niekde jedlo? Ja mám. Jo, potom z tých vás padajú aj srdečka. Jaj. Potrebujem si vypec jedlo surné. Ale ja to nemám čo dať vypec. Blízkosti je creeper. Na nás dúfam. Je tu je piesku. No nič. Uvidíme, či v tomto alebo v ďalšom dieli postavíme barák. Tak ja si môžem hneď odstrať. Ha? Waypoints. Ja si odstránim dead waypoint, tak. A just mi zabere to maso. No nič, ideme, skúsime nájsť v tomto diele miesto na barák a v ďalšom ho postávame, keď tak. Super, ja som si nabral svoj bordel spátky, tak. Hej. Okej. Mám modré oči. To je easy, okej. Som tu. Okej. Áči! Mana rifle, to nepotrebujeme. Je sugarcane. To je easy. Možno nám splním task. Akoby splnil som ho, ale nesplnilo nám ho.
Lebo mám všetky ty stolky a nesplnilo nám to. Lebo on je zamknutý s tým, čo je pred ním. Jaj. Tak Mám sugarcane. nemáme to náhodou vykraftiť? Kraftiť sa to nedá. Jaj. Nám to sa len dá nájsť. Hej, tu je surové maso. Tak prečo nám to potom teda nesplnilo ten quest? Musím položiť možno niekde späť, mám surové kuda. Alebo jak to nadáva. Počkaj, skúsim niečo. Tak to asi plniť nebudem. No, redstone nechám na teba, plniť potom keď tak. Nechci si to premenovať. Možno máme nejaký progres. OK. No nič. Poďme sa trošku ďalej a pre dneska však to už môžeme asi ukončiť, ne? Ako ja by som tu asi ten barák nechcel tu na púšti, niekde na nejakom onom. Niečo som našol. Nejaké orečko. Počkaj ma. Vajc, tak to vráti. Rock. No my môžeme si robiť farmu na nich a OK. Musím si zvýšiť FPS, nech sa... Dobre, zvýšil som FPS, laguje sa to tiež, ale to nevá. Tam dole je zombík. Iron! Nice. Čo môžeme robiť? Super. Sol... Mám sol. XP food... Aha, to je ten food mod. Jaj. OK. Takže sol kopem zbytečne mi chceš povedať. A to bol jeden. Pekné, ale tak tým pádom teraz máš na motiku. No jo, Už vidím toho zombika. biele. Už vidím toho zombika, vôbec sa mi nelúbi. Quartz ore? Poď, Bude mi to k niečomu dobré? neboj sa. Ja to si môžeš... si môžeš spraviť petov z kvarcu. OK. On je vylez. Nech si nájdeme radšej miesto na blízku. OK. Máme kde prežívať. Až potom budeme miesto na to. Uhle, ty si to nechal uhle. A čo, ja vím, to je uhlie? A už ho vidím. Ty tam sol. Tá sol ty nič nepridáva reálne. Tak ti odoberá. No všimol som si, ja sa čudujem, čo mi to odebralo, Hunger. Vyťaž to uhle a vyleze to von. A ty pojevíkeš toto uhlie, keby to nebolo také zalogované. Vyťažím uhlie a uhlie sa vráti. Poďa nemá rado. Už mám 6 uhlia. A ďalšie uhlie. Ja to ideme von. Počkaj, mám uhlie. A koľko máš ti toho uhlia, Pochvál sa. Žiadne, ale ja mám No tak vidíš. Čo máš? jedno železo. Keď tak nech nám skúsa poradiť, prečo nám ty questy nejdú. Neviem. Nech nám skúsa poradiť, my tento modpack hráme po prvýkrát. Tam jak zalezol. Kejvku. Vylez.
Čakaj, tiežím uhlie. Ak umreš, tak nemáme jak si získať veci naspäť. Máme, ale bolo by to strašne daleko. Železo! Tak odtiaľ vyleď. Nemôžem železo. Vážne jedno... tu je. Ideš a potom vyleď. Čakaj, mám železo. Mám 2 železa. A tak ne, 3 železa mám. Tak keď ho vyťažíš, tak vyleď. OK. A ďalšie železo, a ďalšie uhlie. No, nechám to tu predsa, ne? Alebo rozmýšľam, že by som si kúpi spravil pejsku, je tu voda. Môžeme, barak nechám na tebe. Asi. A ja budem chodiť do jaskyna tak. Jak inak, ne? A ja by som postavil OG barak. Ako drevený a to by bolo asi celý barak. Počkaj, tak to dám rovno waypoint. Čo môžeš spraviť z toho uhlia? Cold nugget, OK. Lebo sú to peti. Na To- krmeň, ne? To ja viem, keď som naťažil ten oný kvarc. Random dám. OK, tak môžeš zatiaľ skúsiť postaviť ten barak, nech keď chcipneme, tak nech to nemáme až tak ďaleko. Drevo. Ja mám sapling, takže keď budeš... Plynu? Ne. Čakaj, nemám. Ale to nevadí. Pozriem, že sa nedá vykraftiť. Dirt, podľa mňa sa nebude dať vykraftiť dirt. Dirt. OK. A jo, ale vypečeš za oného, vypečeš oné zlato, a to sa vyrába z zlatových kúží. Jaj. Keď sa dá nažiť vlastne nejakú tvárne. To uhlie, když tak potom nakopu. Kde si? Povorku. Super. To si mi teda moc pomohol. Tu nevidíš, že mám. Ne. Som. Kde? Jaj. OK. Tak postav ten barák a... Musím dať waypoint. Ja som niečo vyrobiť z oného. Ani slovo. Srdca. Z čoho? Zombie srdca. Neviem, pozri sa. A jo dá. Cross of Mercy, zombie perla. Exorcism náboje a Rotten Flesh? Ako... Nechcem strašiť, ale... Dá vykraftiť Rotten Flesh? Huh? Ajaj, zmýval som. Počkaj, skoro sa dá vykraftiť Rotten Flesh? Jaj. Zombie srdca, moc som milé. No, potrebujem aspoň v jednom queste. No nič, tak začni stavať ten barák a pre tento diel to už asi ukončíme. Onu tú hlinu potrebujem. Hlinu nemám. Ty to máš lagnuté? Ne. Ja jo. Lebo pozri, mi niečo vypadlo a ja to proste nemôžem sa do invu. No ja to nekladnú, to môžeš iba zobrať, keď máš minutý ten mana bar. A to jak minám? Ale ne. To jak minám? Z nejakej temnici používam mágiu. Jaj. No tak to tu nechám tým pádom. No nič, začni stavať barák. Tak ja idem zatiaľ po drevo, ne? Staň. Mám sapling, keď ti pomôže. Ale nemáš hlinu. To nemám. Predstav si, že som mám hlinu. Koľko jej potrebuješ? A nebože, to si nemohol povedať skorej. Ja som mu našol teraz. Nie? Počkaj, ťažím hlinu. Vlastne poď si prejdem, však tu si, tu oné.
Mám 2 hliny. Ja sa len kúkam niečo, že sa to dá vyrobiť zo soli. Podľa mňa ne. Ja som to už po... Maslo, Jediné jedlo, to je celé. a čipsy. Čipsy, ok, to, že by sme si vyrobili. Fakt výborné použitia, len 3 použitia. Ale však čo by si chcel celý, však ani v IRL neješ len tak sol samotnú. Alebo nič z nej nevyrobíš. Vráť sa prosím ťa už. Dobre, ja sa snažím dostať z kejvky nahoru. Som tam našiel železo, no tak ho potom nezeberem, ne? Po dejvke. Tu. Mám 2 hlíny. Bože, daj tam ten sapling. Ja by som tuto, kde som ja, tuto niekde by som asi postavil barek, ne? Alebo tam. Čak, tu som si to označil, toto miesto. Ok, tak tam. Teraz keby som ten sapling nemal. No a položenú peč, čo nedá shiftovať. Všimol som si. Nechci povoliť žiadnu funkciu. A ešte položený ten crafting table a daj mi nejaké drevo, nech urobím motiku. Nemáš 2 kamene? Mám, Tak- presne 2. Hoď. Potrebujem. Takže crafting, otvor sa. Čo si to chcel? Také laku. Koho? Počkaj. Nejaké drevo Na čo? na craftenie. A čo chceš vykraftiť? Motiku. A čo ty je motika? Je maso. Mám motiku. Ty si vyrobil železnú motiku? Áno. A tam môžeš niečo zasadiť. Pokúsim sa, ja sa kúknem, koľko dáva. Aha, takže Iron Sword je pevnejší než Sword. OK. Ešte asi nevykraftiť mám. Ešte sa dá vykraftiť Emerald. Podľa mňa tu pôjde aj nejaké emerald túlky, ale nejsom si istý. A pozor, zombík. Za tebu. Maso. Ne. Áno, už sa dá urobiť zo smaragdu. Vidíš aj ty ten jeden... Kukni sa do vody. Kukni sa do tej vody, aha. Počkaj, lako mi to. Čakajme najprv to hovorím, kukni do tej vody. Padlo mi to. Alebo tebe. Prečo? Neviem, mám akoby hlinenú obrazovku. Neviem, tak asi mi to padlo. No nič, tak prezentodiaľ to je všetko. Ne,